Dobre, teraz budem znieť viacej asi ako realitný maklér než elektrikár, ale úprimne, pozrite sa na túto stavbu. Atypická, úplne iná než všetko naokolo a má neskutočnú atmosféru. Polosamota, pokoj, príroda a stavba, ktorá jednoducho zaujme z každého jedného uhla. Po momentálnej sérii realizácií panelových bytov v Nitre mi tu nikto neťuká na radiátor, aby sme už prestali toľko vrnčať, aj keď tých ľudí ja veľmi chápem, lebo to je tragédia to počúvať. Ale keď som sem prišiel poprvýkrát, tie energie, poviem pravdu, veľmi som to chcel robiť a som veľmi rád, že som ten projekt dostal. Čo je ale prúser, že pri takýchto miestach človek obdivuje viac výhľad než rozmýšľa nad káblami a vlastne celou realizáciou.